toto je moje prvé video. Maťo natáča policajtov, ako ste si mohli všimnúť. Wow. A bum. Wow. Čo je? Aha. Hrám to po prvýkrát, keby niečo. Hej, hra to poprvýkrát. Musíš to stihnúť na čas. Aha, tu je. Bum. Bum. Pardon. Bum. Už som ho mal. Maťo, nastav si to, že budeš to hrať na čudlíky. Ako sa to robí? Počkaj, podrž mi to. Počkaj. Vidím ho, teraz sa nechcem Ježiš, stopni si to, ne? Počkaj. Toto je na Vyrušuješ iPad. ma, bum. Haha, vybuchol Jasné, si. že budem natáčať aj iné hry. Bum. Dobre. Iba iPad. Počkaj, drž to. Držím. Oj. Takže tak. Oj, ja som to zakryl. Tak, Prepačte. Vidíte to? Vidia to? Hej, vidím. to. Dám menu. Prečo si dal menu? Musím dať mojho brata iPad. Tablet. Na iPad. Prepáčte, som zvyknutý už na iPad. Na čudlíky. Tak, preč. Maťo, budeme sa striedať? Ne. Prosím. Ne. Poči. Počkaj. Počkaj, ja tu mám nabíju. Ej, čo sa stalo? Poschodová postýlka. Ja s ním tam. Tam ja spím. Tam. Dum. Aj mňa tam daj. Tam. Čuč. Hej! Nebo zle si bol vidieť. Ukáž? Myslím, že dáme hodinku aj pol. Ne? Hodinku. Dáme hodinku. Dobre, tam. Ja som dobré, mám dobré auto. Počkaj. A už to ide. Je to jakého dobré. Prosím, Maťku, budeme sa striedať. Ne. Aby aj mňa videli, ako hrám. Tak ty asi chceš vystrihnúť toto. Ne? Nevystrihuj. Za to, že som... Ne, nemusíš. A Mne to nevadí, nebudeš vystrihnutý. Bum. Ale Jej! škoda, že nemôžem hrať. Už má svoj? Aj tam si to srane. Lenže to nejde ako. Čo ti nejde? Prosím, Maťko, striedajme Ne. sa. Budeš byť strihnutý. Za to, že nehráš. Ale ne, prepáč. Wow, teraz čo sa stalo? Naozaj, prepáčte za tú zlú grafiku. Aha, vážne. Au. Naozaj, prepáčte mi to. Áno. Vážne? Kobliška, ja som debil. Ja neberám koblihy, nevodí. Áno. Ináč ja naozaj mám YouTube channel. Chceš ho vidieť? Viem, ja som videl to, vítaj Tomáš. Ale nevidel si YouTube môj channel. Vieš, ako sa volá? Viem. Jodo Bublinka. Linka. Ale naozaj, že moje odbery tam sú. A také. Ty nemáš žiadny odber, lebo si sa iba teraz Hej, tam iba teraz som prihlásil. začiatoč. U mňa budú dosť dlhé videá, takže to sa nebojde. Aj cez sobotu, nedelu ja budem v podstate furt natáčať. Však Maťo, lebo Hej, ja som si akurát narazil policajta. ja som vždycky tušil mať YouTube channel. A poznať nejaké osoby, alebo také. Nemám Maťo, prstík. prestaň. Ja mám prstíky. Poznať nejaké osoby a môj jeden odber je pre mňa sláva. Aký? Jedno bublinka? Jeden odber. Ale ja keď sa do toho natáčania vžijem, tak každý, keď prídem zo školy, spravím si úlohy, bude video. Bum. Takže Toto bude asi rýchlo. Tento Jej. cez sobotu, nedelu natáčam furt, to sa nemusíte bať.
Aj cez týždeň natáčam furt. To sa tiež nemusíte báť. Zajtra máme koncoročný, ja sa mýlim. Toto Poloročnú vysvedčenie. písomnú poloročnú písomnú prácu zo slovenčiny. Vy to dostanete zajtra? Pondelok. To není zajtra. Zajtra je sobota. My budeme mať za 3 dní vysvedčenie. Čo je za tebe šibe? Ale áno, nám to povedala pani učiteľka, No, za 3 dní je Za vysvedčenie. 3 týždne, Martin. Ja som počul za 3 dní, ja som tak. Alebo za neviem koľko. 3 mesiace podľa mňa. 3 mesiace šibeti. Jej tam Maťo, to už si pokašľal. Čo? Koblička. Nežer koblihy. V aute žere Keď koblihy. bude minúta, tak to stopnem. Prečo? Potom to pošlem na YouTube. To bude dosť na začiatok, ne? Koblička. You win. Mačko, prosím, dajme sa. Ne. Ja mám nové autičko. Ukáž to. Že vraj volá sa to, že kuriér. Tá auto sa volá kuriér? OK. Bude určite budem natáčať aj Vidíte auto v Xboxu. koblihe? Áno, mám Xbox Live. To sa nemusíte bať, len všetko je tam za peniaze. A my sme nejaký bohatý, viete. Táto v kapličke. No bolí ruka. Yes. Čo? Preto sa chcem stať, lebo mi bolí ruka. Počkaj, ja ťa ešte natočím. Teba teraz. Prečo mne? Toto je môj brat. Kúkni. Ja už gamblim. Kúkni. Ja tu mám kamarát. Toto je môj brat, vidíte? A mňa ešte neuvidíte. Ja budem ešte menšie tajomstvo. Bum. Ja už nevzrážaj ma, kámo. Wow. Ja v škole poviem asi môj YouTube channel. A ja musím im to povedať. Aby Chcem ťa... mať veľa odoberateľov. Chcem byť taký slavný ako Gogo, lenže ja Goga vôbec nikdy nepresiahnem. To si zapíšte do svojho slova. Jau. Bum. Jej, mŕtve. Jono Bublinka. Sice to je smiešné meno, aj tak ho nepresiahnem. Bum. Jono Bublinka. Juhu. Za chvíľku, za 4 minútky to ukončím. Chceš? Lebo vtedy, no jasné. 2 kola. 2 kola za hovno. Ale tak 3 kola. 3 kola za hovno. Teraz hrám. Alebo chceš 4 kola? 4 kola, jasné. Ja si vidieť tvoj prst. To nejako potom vymažeme. Vymažem ti prsty. Vystrihneš? Nevystrihni. Potom Ale prsty! A nevystrihni. Prečo? Budú pekné. No, určite. A potom to musíme dať aj tak ešte do HD. Aby to nebolo tak Ne, ono, na iPade to nejde dať do HD, vieš. Ide, HD. Ja aj keď to pošleš, tak sa ti to tam samo dá HD. Ne, ono to si dá svoj určitý ako, že koľko, svoje určite, že koľko. Počkaj, koľko máš? A čo nevidím na to? 45, 44, 43, 44. Hej, prečo mňa natáčaš? Ja chcem byť toto. To je mega hlava. Ja chcem byť teraz tajomný. Máčal, ja chcem byť teraz tajomný. Nechaj na. Veľká hlava. Nedám to na YouTube. Čo? To video. Dobre, vystrihni si tam hlavu. No dovol. Chod do keľu. Kedy už to prehráš? Neprehrám. Škoda. To mi natáčam to. Ak tam... Dobre, aj tak to pošlem na YouTube, mne to nevadí.
Dobre. Nech ma kamaráti poznajú. Čaute, to som ja, Tomáš. Ktorý je psychopat, samozrejme. Martin. To bojíme. Už prestaň. To som ja Dobre, vykla- už natáčaj hru, už to ide. Teraz to ide. Ideme na to. Pre Počkaj. Boha, my idem natáčať. Ježiš, tú misiu poznám. Túto hru som aj mal. Som si ju vymazal. Prečo? Lebo to bol hovadina. Lebo si to celé vyhral. Hej. Idem na to. To mi už to nemíňaj. Prečo to A nenatáčaš? už to nemíňaj, to Čo turbo. nemíňam? Ja to vôbec nemíňam. Ale dobre. Môžeš si mať dať iba štít. To je koľko štítu? 9. A počkaj, zle to vidím. 9. Dobre, už to vidia. Počkaj, nevidia. A Martin, už prestaň. 9. Aj ty už. Vážne 9. Dám súťaž o hru. Team Fortress 2. Ne. Tak, máš mi Ja to nemám strihnúť. moc hier, takže. A, akože Počkaj, on sa mi stratí to keľo. Hopla. Martin si to stopol, že? Počkaj. Nevykam. Ešte 1:11, takže keď buď prehrám alebo vyhrám, to nevadí, tak ukončíme video, lebo už je to toľko je koľko. Som Je hovoril. nás za 111:32. Ja som ti to... Však to je minúta. Ne, počkaj. Hodina? Neviem, ja sa v tom nevyznám. V hodinách? A minútach? Hej, mňa to nezaujímajú hodiny. Mňa zaujímajú iba to video a také. Teraz ma zaujímajú hlavne fanúšci. Napíšte do komentov, ak ma niekto uvidí vôbec. Tak napíšte mi do komentov, či by ste chceli Počkaj, a ďalej. viete, ako sa volá? Aby ste nezabudli Už som Jana to- Bublinka. Hej, a... Tak, takže toto už je koniec videa a ja sa volám, Čus, čus, naozaj čus. sa volám Tomáš Brinza, takže čus!